Čaute všetci, moje meno je Sebastián Grísnik, som športovec a kulturista. Pretekám už od svojich 18 rokov a do toho sa mi podarilo vyhrať kopec súťaží, napríklad aj majstrovstvá sveta alebo Arnold Classic. A dneska by som vám rád niečo povedal o doplnku výživy, ktorý sa volá Riser. Je to úplne iný doplnok výživy, ako môžeme byť zvyknutí u mňa na sociálnych sieťach, ktoré ukazujem, ktoré denne používam. Takisto používame Riser už viac ako 3 mesiace, no spadá do úplne inej kategórii doplnkov. Takže do skupiny Brain Hacker, čo vlastne znamená zlepšuje koncentráciu, zlepšuje pamäť, zlepšuje výkon mozgu a zlepšuje psychickú pohodu. Mne sa maximálne nechce niečo riadiť, upratovať a riadiť auto a tak podobne. Takže toto je asi voľba číslo 1 pri mne, kedy ho užívam. Okrem toho si našiel miesto u mňa aj pri tréningu. Po práci som býval byť buď unavený alebo taký rozhodený z takej psychickej tej pohody, že zas ešte musím ísť vykonávať nejakú mega psychickú alebo fyzickú, psychickú aktivitu, keďže môj tréning nie je len o tom ísť tam a odkývkať, odcvičiť. Môj tréning je o tom makať tam poriadne a sústrediť sa na ten tréning, sústrediť sa na tie opakovania, na tú techniku, aby to bolo čo najviac efektívne. Takže v tomto mi pomáhal Riser tiež. A našiel si moje miesto aj u šoférovania, napríklad do Nemecka, takže dlhé trate. Okrem toho je tam aj kofeín, ktorý nemá až taký rýchly nástup účinku, pretože je tam pri ňom L-teanín. Takže ten vlastne redukuje rýchlosť nástupu účinku, aby vám to nevystrelilo takto, ale je vám to tak pekne postupne a tá energia sa vám vlastne bude udržiavať. Takže okrem toho, že ten kofeín vlastne stimuluje vašu centrálnu nervovú sústavu, tak ju nestimuluje až natoľko, aby vyplavoval nejaký adrenalín a spôsoboval vám úzkostné stavy, alebo samotný rýchly nástup kofeínu vám môže spôsobovať úzkostné stavy, čo je vlastne pri obyčajnej káve alebo energetickom nápoji úplne bežné. Okrem toho je tam aj rhodiola rosea, ashwagandha, L-teanín, kofeín a ďalšie adaptogeny, ktoré vám vlastne budú napomáhať pri rôznej psychickej aktivite a respektíve mentálnemu výkonu, ktorý potrebujete. Ja na tomto zvládnem napísať napríklad stravovacie plány, tréningové plány, niekedy aj neskoro večer na úkor spánku, keď je toho naozaj veľa a nestíham, tak ten Riser mi v tomto fakt pomáha. Takže jednoznačne si u mňa miesto našiel. Keď budete Riser hľadať, nájdete ho na stránkach Riseru alebo ho nájdete v lekárni. A keďže Riser sa dostal až do lekárni, tak to svedčí o kvalite vlastne daného suplementu, respektíve výrobku, pretože veľa doplnkov výživy alebo výrobkov sa do lekárni vôbec nedostane. Vyskúšajte a dajte vedieť. Čaute.